Po necelých troch týždňoch odohrajú Belasi 5. domáci zápas na novom tehelnom poli. Oslava storočnice v zajtrašom súboji proti Žiline je veľkou motiváciou. Je to storočnica Slovana Bratislava, nášho klubu, takže patrí sa samozrejme zvíťaziť. My robíme maximum preto aj s hráčmi, aby tá oslava bola dostačujúca. Samozrejme s podporou publika. 100 rokov je iba jedenkrát, takže si to treba patrične užiť. Zajtra je veľký deň pre Slovan Bratislava, zajtra je 100 rokov, oslavuje klub, tak tam musíme sa my hráči pripraviť na toto nejrisko, ukázať 100% svoje výkony i vyhrať tento zápas. A marketingy všetci pripravujú taký výborný program pre naše fanúšikovie, tak da budeme všetci i šťastní, ja si dúfam po zápase ešte viac šťastní ako pred. Yeah, we are motivated because of these two last games, we have many chances, we didn't score, so we have motivation and this anniversary is extra motivation for us. Na Žilinu máme len tie najlepšie spomienky, veď práve pod Dubňom sme spečatili zisk majstrovského titulu, navyše ostatné 4 vzájomné zápasy sme vyhrali. Je to super, ktorý nehrá iba nejakú defenzívu, ale práve naopak chce hrať otvorený futbal, tá filozofia klubu je daná. A nám to vyhovuje tým, keď je futbal, čo sa týka ofenzívy, defenzívy, smerom hore-dole, atraktívne je to aj pre divákov, padá aj dosť gólov v týchto zápasoch. Takže super, ktorý nám vyhovuje, ale to nás nemôže uspať, ale musí to byť motivácia pre nás a poraziť Žilinu, pretože ešte má aj ona svoje ciele, bojuje ešte o pohárovú Európu, takže nečaká nás nič ľahké, takže výborná previerka pre nás. Yeah, of course, great memories. I scored there 2 goals, we win the league in Žilina, so everything was perfect. And about game tomorrow, everybody want to win and especially if we play at home, so we want to win tomorrow. Keď sa príde domov na tehelné pole, tu sa musí vedieť, kto je tu, kto je doma, tak da dúfam, da zajtra ukážeme takú silu ako predtým. Ofenzívni hráči sú v 100% poriadku, no ako to vyzerá s triom Božikov, Dekams, Suchocký, ktoré nehralo v Ružomberku? Čo sa týka Suchockého, Artňa sa zapojilo do tréningového procesu, takže je veľká šanca, že by mohol nastúpiť. Božikov nebude k dispozícii a Rudy Dekams tiež nebude k dispozícii. Čo sa týka tých ofenzívnych pozícií, tam tí chalani sú v poriadku, tam by sa nemalo nič meniť, ale čo sa týka defenzívy, tak tam ešte je nejaký otáznik.